Čerovo je malá dedinka v južnej časti východného Slovenska, okrese Trebišov, s vyše 800 obyvateľmi. V tejto malebnej dedinke prebieha každý rok tokajské vinobranie, spojeného s behom tokajskými vinicami. Beh sprevádza bohatý sprievodný program spojeného s pečením tradičného chleba, spevom a ukážkou tradičných remesiel. Výborná atmosféra a kvalita bola aj tento rok odmenená účasťou bezcov, ktorí sa postavili na trať tokajskými vinicami. Takže ctení bežci, dámy a páni, skôr než odštartujeme beh tokajskými vinicami, 7. ročník behu tokajskými vinicami. Ja vás všetkých vítam, bobci Čerhov. Všetci dobre vieme, že tento beh je sprievodným podujatím tokajského vinobrania, ktoré má svoje vyvrcholenie, svoj gala program zajtra. A sme veľmi radi, že Tokaj sa dostal do povedomia nielen milovníkov výborného vína, výborného jedla a krásnych tradičných podujatí, ale že aj medzi vás športovcov a bežcov sa dostáva Tokaj do povedomia a že ste prišli sem, verím, nielen kvôli výbornému vínu, ale aj kvôli krásnej trati, ktorá Víťazom 8. ročníka behu tokajskými vinicami sa stal Patrik Višňovský z Košíc, na druhom mieste skončil Maroš Bak z Vranova a na treťom mieste skončil Michal Majcher z Trebišova. Víťazkou ženskej kategórii sa stala Natália Valkošáková, na druhom mieste skončila Štefania Balogová a na treťom mieste Helenka Litváková. Uspredateľ odmenil aj svojich najlepších dediny Čerhov. Záverom musíme vyzdvihnúť skvelú organizáciu, trať a nezabudnutelnú atmosféru, ktorá určite potešila každého účastníka. Už sa tešíme na budúci rok, roku 2017. Veľký bežecký súťažiak. Srdečne vám všetkým blahoželáme. A teraz prosím všetkých úzak. Teraz veľa všetkým 24 je výťazom. Také žubenie.
Tak. Ja vidím, vyšak chvíľa. A chvíľa máme bežka, číslom 14. Jedna, nula, tak!